Takže dobré ráno. Dobré ráno. My sme práve vstali a rozhodli sme sa, že dneska natočíme vlog z našeho bežného dňa, keď nejdeme nikam na výlet, nemáme nejaký taký špeciálny plán. Iba taký chill deň a vlastne koľko je hodín teraz? Čo je už pol 12. Pol 12 a máme tu raňajky, ktoré Ondro pripravil. Čo to je? To sú to vajíčka s banánom, s rýbezlami a s mandlami. Proste vyzerá to úplne, že ňam. A je to zdravé, ešte aj s tvarohom, som zabudol dodať. Máme k tomu kávu. Hej, lenže už je všetko asi studené, jak to tu natáčame. Takže dnešný deň máme taký, že by sme chceli si poupratovať, dokončiť teda upratovacie práce. Ktoré sme včera začali a robili sme ich až do 10:00. Ja som dnes ráno vstala, tak ma boleli nohy, že som myslela, že dnes sa nič nekoná, ale nakoniec ma tieto raňajky zobudili. No. Takže by sme chceli ešte doupratovať doma a potom sa skúpať. Asi do Curychu, pravdepodobne, lebo dneska sa tam otvára a tam je taký beach bar tam na pláži. A vieš, jak sa volá? To zistím. Zistíš to? A vlastne potom na večer by sme si tu chceli ugrilovať. A tak, ale zoberieme vás so sebou, ukážeme vám taký náš bežný deň, pretože my normálne robíme od pondelka do piatka a potom víkendy máme voľné. Niekedy cestujeme, chodíme na výlety a niekedy máme len taký chill. Ešte po raňajkách, ešte než začne náš ten celodenný kolotoč, do ktorého sa nám veľmi moc nechce, jak sa tak pozerám aj na Zuzku. Tak sme si povedali, že ešte 15 minút čítania. Ja sa konečne dostanem tejto knihe, ktorú som od Zuzky dostal koľko, pred 2 alebo 3 rokami na Vianoce. No to už aj pred 3 rokmi. Ešte som ju stále ani neotvoril, ale teraz posledné 2 mesiace som prečítal všetkých Harry Potterov. Konečne. A toto je už posledná kniha, tak ju idem teraz otvoriť prvýkrát. No a ono je to vlastne písané ako taký scenár. Ja myslím, že to už všetci aj tak vedia, lebo ja už som asi jediný človek, ktorý vlastne to neprečítal. Že to všetci vedia. Ale tak, aby ste vedeli, sme fanúšci Harryho Pottera a trochu sa hanbím za to, že som to ešte nečítal, tak idem konečne na to. Lebo on to stále nechcel čítať, pretože že je to písané jak scenár a že to určite nebude také dobré, ale ja už som to čítala a je to také dobré. A ja teraz idem čítať Vila v Taliansku. Mňa teraz po novom strašne bavia také romantické knihy, ale ja som teda čítanie dosť zanedbávala teraz, ale mám takúto sériu knížiek. Je to napríklad, že Vila v Taliansku, potom Chata vo Švajčiarsku, blablabla, čajovňa v Tokiu a tak. No a idem teraz začať túto Vila v Taliansku, lebo je leto, je to taký vibe a vlastne za 3 týždne ideme do Talianska, tak nech sa potom ja cítim ako taká hlavná postava z knihy. Ináč, že to napísal, kto to je, nech to vedia, možno to niekoho osloviť. Julie Kaplinová. No, má celú takú sadu a tie knihy sú také pekné dekorácia. Hej, my to máme vlastne vystavené na poličke a že mám to. No, takže prvá misia tohto dňa je ísť zrecyklovať tento kartón, ktorý sme mali v pivnici a potom aj ďalší. Kedy sme sa nasťahovali, podotýkam. Hej, lebo to vo Švajčiarsku to není také jednoduché, že to môžeme len tak vyhodiť niekde. Pravda je taká, že je to jednoduché, len sa nám nechcelo. A jak to je jednoduché? Stačí to naložiť do auta a ísť do najbližšieho zberného dvora. No áno, ale že musíme ísť do toho zberného dvora, že to nie je jak na Slovensku, že máš pred domom popelnice, kam to vyhodíš. No, to je pravda. A že takto teraz vlastne ideme do toho zberného dvora, hej. A potom tam vlastne ideme povyhadzovať aj ďalší odpad, ktorý máme
pivnici, lebo už sa tam nedalo hýbať a tak ideme na to. Ježiš, no a tak toto tu vlastne vyzerá, naložili sme kartón a ideme ho zrecyklovať. No takže my sme sa na to upratovanie vykašľali, lebo je teplo. Zvládli sme 2 auta plné odpadu vyniesť do zberného dvora. Stačilo, no. Povedali sme si, že stačí. A ideme sa rovno kúpať. Ale nakoniec nejdeme ani do Zürichu, ale ideme k inému jazeru, ktoré je od nášho domu 25 minút, čiže bližšie. A tam boli v týždni, je to taká, ani ne pláž, taký plác iba. Ale je to tam fajn. Je tam tieň, je to tam zadarmo. Aj ten prístup do vody je v pohode. Vlastne je tam aj bufet, taký trošku nad tú plážou, alebo je nad tým placom. Takže sa nám tam, keď sme tam boli v stredu. No, v stredu sme tam boli, hej, tak ideme tam, lebo to tam už aj poznáme a tak. No my už sme pri vode, ale nakoniec sme na inom. Úplne na inom mieste, dneska sa to mení všetko. Všetko sa mení, lebo tam, kde sme chceli ísť, tam to je vlastne zadarmo, ale bolo tam, nedalo sa tam už zaparkovať, koľko tam bolo ľudí. Ešte ďalších, ja neviem, 20 aut tam čakalo na to, na miesto. Tak sme išli o kúsok ďalej, to už je vlastne také kúpalisko pri jazere ako keby spravené. Tu sme platili aj vstup 7 frankov na osobu, ale tešíme sa, že už sme pri vode, ale je tu stále strašne veľa ľudí, je už asi 5:45 je a je tu stále strašne veľa ľudí, strašne veľa detí, tak dúfame, že sa to tu za chvíľu vyľudní. A ideme si dať trošku niečo pod zub a pôjdeme asi do vody, či? Voda jako? Dobrá. Vidím. Tak už máme 7 hodín preč. Už je chladno, ale dobre. Na slniečku je dobre, ne? My sme už okúpaní a ideme konečne domov. Konečne. Zase tak dlho sme tam neboli. Koľko sme tam boli? 2 hodiny? Možno. Ale som hladný a ideme si ugrilovať niečo nagrillované dobré. wursty. A ja som už hladná, takže... Ale bolo to tu tiež fajn, pekné. Sice strašne veľa ľudí. A tak to je asi teraz všade. No tak áno, lebo je sobota, je teplo. Ale pekné. Parkovisko vo Švajčiarsku. Není nič lepšie, jak mať doma grill. My už sme najedení, osprchovaní a už sedíme na gauči a ideme si ešte pozrieť 1 alebo 2 diely How I Met Your Mother a potom spať. Takže dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. Oh, come on, Ted, you can't just leave him here. Yeah, I can. You called me a giant whining bummer. You're not allowed in my car. You don't get to find out if the geisha finds love. This is about principle. Hey, Ted, I'm ready to go. You must be principal.